Formácia a duchovná príprava budúcich kňazov je dôležitou súčasťou každého biskupstva. Grécko-katolícky kňazský seminár blahoslaveného biskupa Pavla Petra Gojdiča v Prešove otvoril svoje dvere všetkým záujemcom a predstavil svoje priestory širokej verejnosti počas Dňa otvorených dverí. Nájdete tu nielen kaplnku a miesto pre modlitbu, ale tiež vlastnú ikonopiseckú dielňu a priestor pre športové aktivity. Nahliadnite spoločne s nami na miesto, kde žijú a formujú sa budúci kandidáti sviatosti kňazstva. Výchova a formácia budúcich kňazov je dôležitou súčasťou každého biskupstva. Počiatky takejto výchovy v dnešnej Prešovskej archieparchii a metropolii kladieme do roku 1880, kedy bola v Prešove založená Bohoslovecká akadémia spojená s kňazským seminárom. O jej založenie sa viac ako 60 rokov po zriadení Prešovského biskupstva pričinil biskup Prešovskej eparchie dr. Mikuláš Tóth. Aj kňazský seminár si taktiež prešiel terenistou cestou v období prenasledovania grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Jeho sľubný rozvoj zastavil rok 1950, kedy bol seminár rozpustený a predstavený seminára uväznený. Ani uvoľnenie situácie v roku 1968 neprinieslo na tomto poli zmenu a bohoslovci tak naďalej museli študovať na rímskokatolíckych bohosloveckých fakultách aj nasledujúcich 23 rokov. Zmena politického režimu po roku 89 priniesla aj zmenu pre grécko-katolícku cirkev. Činnosť kňazského seminára a bohosloveckej fakulty bola v roku 1990 obnovená. Grécko-katolícky kňazský seminár blahoslaveného biskupa Pavla Petra Gojdiča spolu s teologickou fakultou sú dnes súčasťou Prešovskej univerzity v Prešove. V súčasnosti sa tu na budúce kňazské povolanie pripravuje spolu 62 seminaristov a ďalších 11 bohoslovcov sa momentálne nachádza v pastoračnom ročníku. Počas neho vypomáhajú na rôznych charitatívno-sociálnych miestach, na biskupskom úrade či v redakcii časopisu Slovo. V kňazskom seminári prebieha ten život skôr formačný, skôr po stránke ľudskej, pastoračnej a duchovnej. Z toho dôvodu aj celý program zameraný práve na túto činnosť. Intelektuálna stránka prebieha na Grécko-katolíckej teologickej fakulte v Prešove. Duchovný život majú na starosti špirituáli, ľudská formácia je pod dohľadom prefektov a rektora, ktorý zastrešuje vlastne celú ako činnosť grécko-katolického kňazského seminára. Obdobie formácie v kňazskom seminári je obdobím rozoznávania povolania pre tých, čo sú za formáciu zodpovední, ako i pre samotného kandidáta. O duchovné vedenie a sprevádzanie kandidátov na kňazstvo počas ich pobytu v seminári sa starajú špirituáli. Bohoslovci, ktorí sa pripravujú v tomto seminári na kňazstvo, sú vedení k tomu, aby sa, až prídu medzi ľud, stali učiteľmi a otcami. Učiteľmi na základe výzvy Ježišovej, keď hovorí svojim učeníkom: choďte do celého sveta a učte všetky národy. V tomto zmysle sme aj my poslaní k ľuďom, aby sme ich učili o Kristovi, učili o Bohu, učili základné pravdy viery a zároveň, aby sme boli pre nich otcami. Apoštoli boli pri Ježišovi, boli s ním, počúvali jeho slovo. My prichádzame k ľuďom, aby sme boli s nimi a aby sme ich mohli počúvať, byť vnímaví na ich potreby a jednoducho byť s nimi, byť pre nich skutočnými otcami v dobe, keď možno medzi ľuďmi cítiť aj hlad po otcovstve, po rodičovstve. Každý mladý muž, ktorý prichádza do kňazského seminára, má už vopred určitú predstavu o priebehu kňazskej formácie
avšak táto predstava sa začína postupom času meniť. Treba si však uvedomiť jednu podstatnú vec, že mladý muž sa tu prichádza nechať formovať. Celú kňazskú formáciu vnímam ako veľký Boží dar, prostredníctvom ktorej ma sám Boh prostredníctvom kňazov pripravuje na túto veľkú službu, pripravuje ma na to, aby som sa stal mužom, predovšetkým mužom, Božím mužom a potom jeho služobníkom, Kristovým kňazom. V seminári sa učíme jednu vec, aby sme mali taký dôverný vzťah s Ježišom, aby sme pri tých rozjímaniach, pri tých punktách, aby sme vrásli do takej jednoty, aby sme spolupracovali to, čo hovorí Boh v našom živote, aby sme počúvali hlas Boží, hlas Ježišov vo svojom živote. Kňazský seminár už tradične každý rok otvára svoje dvere aj širokej verejnosti počas Dňa otvorených dverí. Predstavení a bohoslovci pripravujú toto podujatie s cieľom priblížiť svojim blízkym, priateľom i prípadným ďalším záujemcom priestory seminára a život budúcich kňazov. Deň otvorených dverí je veľmi dobrý práve preto, aby ľudia mali možnosť vidieť, čo tu všetko robíme, ako prežívame celý ten deň, ako sa pripravujeme na naše kňazstvo a aby mohli tak aj trošku reálnejšie vidieť možno aj ten taký lepší obraz o tomto seminári, aby nevznikali potom vonku aj všelijaké také rôzne teórie, ktoré nie sú ani tak veľmi pravdivé o nás. Program Dňa otvorených dverí začal spoločnou modlitbou molebenu k svätému Jurajovi. Návštevníkov seminára privítal prešovský arcibiskup a metropolita vladyka Ján Babiak, ktorý vo svojom príhovore zdôraznil potrebu formácie kandidátov na kňazskú vysviacku a dôležitosť povolania kňazstva aj v súčasnej dobe. Každý seminár je vlastne srdcom eparchie či archieparchie. To je miesto, kde sa formujú nové kňazské povolania. Verím, že aj z tohto seminára ďalej sa tu budú formovať tí, ktorí v budúcnosti zaujmú dôležité miesta v cirkvi. Možno, že teda isté aj nejaký biskup, aj arcibiskup. To teda som si, dá sa povedať, až istý týmto. No a hlavná vec, že sa tu formujú kňazi, ktorí budú mať taký veľký zápal pre prácu s ľuďmi, pre odovzdávanie radostnej blahozvesti dnešnému svetu, pre formovanie mladých ľudí. Chvála Bohu, máme rozvinutú takú štruktúru formačných centier, Centrum pre mládež, Centrum pre rodiny, Centrum pre Romov, pre stredoškolskú, vysokoškolskú mládež, teraz pre Romov ďalšie centrum otvárame. Takže vďaka Bohu roboty je a potrebujeme takých zapálených ľudí, nielen akože do počtu, ale zapálených. A práve o toto sa tu usilujeme, o toto sa tu snažíme. Je veľkou snahou pripraviť mladú generáciu do nových podmienok, na ktoré majú byť pripravení ako noví kňazi pre nový svet. Čiže zvyknúť si na to, že nie sú plné chrámy, zvyknúť si na to, že mladý človek je skôr ladený liberálnejším smerom a vydať osobným svedectvom svojho života pravdivosť o svojej viere, pravdivosť o svojom odhodlaní ukazovať tú vieru cez službu, ku ktorej každého kňaza povoláva samotný Boh. Bohatým programom sprevádzali seminaristi 4. ročníka. Počas neho predstavili verejnosti priestory seminára i seminárny program. Prezradili, ako vyzerá bežný deň pri formácii za kňaza. Bežný deň je veľmi zaujímavý. Ráno vstávame pomerne skoro pre niekoho, ale tak zvyčajne po tej 5. hodine, potom následne po hygiene sa odoberáme do kaplnky, kde máme vstupné modlitby ranné. Po prípade ešte aj keď v ten deň je predpísaná aj Svätá božská liturgia, tak Svätú božskú liturgiu slúžime ráno zvyčajne. Po raňajkách sa odoberáme do školy. Po škole sa vraciame naspäť do seminára, máme tu spoločný obed, predtým aj spoločné modlitby krátke, obednejšie. Nasleduje také osobné voľno, môžeme ísť do mesta, zacvičiť si a podobne. Máme od tej 4. štúdium na to, aby sme ho študovali a pripravovali sa na prednášky. Takisto potom je aj večera spoločná, potom sú aj večerné modlitby. Po večerných modlitbách dostávame aj punkta, na to určité body na rozjímanie a potom ideme spať zhruba o tej 10. večierka, kedy už každý zaľahne. Tak okrem tých tradičných
aktivít, ktoré sú možno duchovné a tá škola, tak máme tu aj možnosť rozvíjať sa iným spôsobom. To je napríklad tá ikonopísecká dielňa, kde sa chlapci niektorí učia maľovať alebo lepiť ikony. Ďalej možno takou ďalšou stránkou je, že môžeme sa tu rozvíjať po tej športovej stránke, môžeme sa tak odreagovať. Možno po štúdiu sa môžeme zahrať na našom ihrisku futbal. A ďalej sú tu možnosti rôznych výletov, možno niekde do prírody alebo na nejaké miesta. Keďže žijeme v spoločenstve, všade tam, kde žije viacero ľudí pokope, či chceme, či nechceme, jedni na druhých vplývame. V tomto duchu, alebo v tomto zmysle vplývame nielen my ako predstavení bohoslovcov, ale vychovávajú sa oni navzájom tým, že či už žijú pospolu, zdieľajú jednu izbu, zdieľajú jeden ročník, chodia do jednej školy, takisto zdieľajú určité názory a takto vzájomne jedni druhých ovplyvňujú a vychovávajú sa. Kňazský seminár v Prešove nesie meno blahoslaveného biskupa Pavla Petra Gojdiča. Seminaristi, budúci kandidáti na sviatosť kňazstva, sa tu pripravujú na svoje budúce povolanie spolu 7 rokov. Z toho rok sú v riadnej pastorácii. Blahoslavený biskup Gojdič bol v čase svojho života príkladom kresťana mučeníka, ktorý pre svoju vieru položil život. A takým príkladom môže byť aj pre dnešného človeka, nielen seminaristu, kňaza či reholníka, ale pre všetkých kresťanov, ktorí zachovávajú tie pravé kresťanské hodnoty.